Tak na toto som sa už naozaj tešila. Prebaľovací pult spálne je hotový a vy sa poďte so mnou pozrieť na to, ako vznikol. V prvom rade som si do prvého šuflíka pripravila všetko, čo budeme pri každodennom prebaľovaní a starostlivosti potrebovať, čiže vlhčené utierky, plienky, nejaké zdravotné a kozmetické doplnky, ako teplomer, hreben či nožničky a naozaj veľa mušelinových plienok rôznych veľkostí, ktoré využijeme pri prebaľovaní, dojčení, ale myslím si, že takmer pri všetkom a nikdy ich nebude dosť. Hlavným prvkom prebaľovacieho pultu je však nádherný prútený prebaľovací košík značky Ahoj Baby zo Sleepy, ktorý je praktickým pomocníkom na jednoduché prebaľovanie bábätka. Košík môžete vystlať pratelnou podložkou pre väčšie pohodlie a doplniť aj o mušelinovú plienku či plachtu. Veľkou výhodou tohto prebaľovacieho košíka je, že ho môžete umiestniť na prebaľovací pult, komodu alebo ho vďaka uchytkám rýchlo premiestniť kamkoľvek doma potrebujete. Tak čo naň poviete?